Čauky mňauky, zdravím vás Mišík a dnes si pozrieme partiu Magnusa Carlsena proti americkému veľmajstrovi Wesley So. Magnus Carlsen je, jak sa hovorí, back in the game a opäť ho môžeme vidieť na super veľmajstrovskom turnaji v Norsku, Norway Chess 2023. Na tomto podujatí sa zúčastňuje ako keby úplne tá svetová špička a teda hlavným ťahákom aj na toto podujatie je Magnus Carlsen, ale mňa osobne teda aj veľmi zaujíma, lebo sú tam hráči ako Alireza, sú tam hráči ako Fabiano Caruana. No a pozrieme si viacej o partii, lebo oni hrajú teda medzi sebou. A začneme teda partiou prvou, ktorú som vybral. Magnus Carlsen, Wesley So, akože veľmi pekná, zaujímavá partia, ktorá, teda prejdeme si ju takto rýchlo v otvorení. Čo som si inak všimol, keď som si prehrával aj ostatné partie, je, že začínajú hráči hrávať takéto napríklad, nechcem povedať, že menej cenné pokračovania tých hlavných variant, ale snažia sa ako keby odbáčať z tých úplne hlavných línií, dokonca aj v talianskej partii, ale to si ukážeme zase v druhom videu. Magnus to teda vyhodil, biely bol Magnus, čierny je Wesley So. Rošáda, strelec na D6, aby teda kryl toho pešiaka. Strelec G5 dáva väzbu. H6 hneď vyhadzuje toho strelca. Dáma na E7, D4. Magnus teda hneď chce ako keby útočiť na toho centrálneho pešiaka. A zvlášť preto, že ten král je vlastne ešte stále sa nachádza v centre. Strelec na G4, veľmi dobre to ten Wesley So hraje, že vlastne hneď vyvíja, hneď dáva do väzby a v podstate on si chystá aj veľkú rošadu, čo ma tiež na tejto partii zaujalo, že v podstate máme na šachovnici opačné rošady. To je vždycky akože veľmi, veľmi atraktívne. No a poďme sa pozrieť, ako teda obidvaja hráči túto partiu hrali. Veža E1, G5, to je proste nástup, ktorý musíte spraviť, keď už máte opačné rošady. Napadol teraz toho strelca. On samozrejme s ním ustúpil a už vlastne ten čierny má ako keby nástup tých pešiakov na tom kráľovskom krídle, kdežto bielý vlastne ešte k tomu čiernemu kráľovi sa vôbec ako keby nepriblížil s tými pešiakmi. Jazdec na H5, jednak teda ohrozuje ako keby toho strelca, ktorý robí taký obranný štít pre tým bielým kráľom, ale plus teda je tu aj motív potom zahrátia vlastne nejakého F5 a ozbíjať vlastne to kráľovské krídlo. Prišlo C3, D4, CxD4. Takže už vidíme aspoň taký prvý náznak, že vlastne ten C-čkový stĺpec by mohol byť voľný pre tú väžu, aj keď vlastne ten čierny má veľmi dobre chráneného toho kráľa práve dvojpešiakom na C-čku. Strelec na B4. Dáma na A4, taký zaujímavý, ako keby, nechcem povedať, že dvojúde, ale vlastne ten strelec je napadnutý, aj keď je teraz krytý dámou, ale plus teda Magnus už tak poškuluje hneď potom čiernom kráľovi, že sa chce k nemu dostať. Akože mne sa veľmi páči tá Magnusová taká jednoduchosť tejto partii. Dobre, Wesley So zobral na F3, jazdec zobral na F3, to je logické. A Magnus, ak ste si všimli, neustupuje to väžou, zobral, teda Wesley má v tejto chvíli ako keby kvalitu viacej. A Magnus nedoberá toho strelca ani väžou, ani jazdcom, ale hneď ide ako keby ku tomu kráľovi. Mne teda priznám sa, prípada tá partia taká akože veľmi, veľmi svížná, že vlastne priamo k tomu cieľu. A tu je vlastne ten motív toho bieleho taký, že on možno plánuje ísť jazdcom na E5, aby zablokoval vlastne únikové pole na D7 a potom vlastne hrozí matom na A7. No ale išlo veľmi také efektné, že dáma na B4, jednak teda ide toho strelca, jednak môže ako keby zacúvať tou dámou povedzme na A5 a snažiť sa tie dámy vymeniť. Takže veľký palec hore pre Wesley So za tento ťah. Magnus doberá strelca väžou na E1, tá väža je krytá jazdcom, takže samozrejme väža ho nemôže, tá dáma ho nemôže vyhodiť. Jazdec na G3, HxG3, takže také povinné výmeny, lebo samozrejme nechce sa ten čierny ako keby dostať pod nejaký útok. No a teraz prišla taká séria ako keby zvláštnych, ani nechcem povedať, že chýb nejakých, ale vlastne prišlo, on zahral dáma na B6, teda s plánom vymeniť tie dámy, čo samozrejme Magnus nechce meniť. No a plus teda aj ako keby útočí na toho pešiaka na D4. Nezabúdajme na to, že vlastne ten Wesley So, on má vlastne kvalitu viacej.
No a Magnus samozrejme nechce v takejto situácii meniť, takže zahral dáma na A8 šach, kráľ má jediné políčko na D7, musí uhnúť. No a teraz išiel dámou na A4. Ten zámysel je vlastne jednoduchý, ten pešiak je vo väzbe a on bude potom cez nejaké D5 otvárať tú pozíciu, snažiť sa zaútočiť na toho čierneho kráľa. Aj keď teda počítač v tejto chvíli hovorí, že lepšie by bolo možno ísť dámou na A3, aby odrezal ako keby túto diagonálu alebo ústupovú cestu vlastne pre toho čierneho kráľa. No a plus vlastne on sem vie potom hneď napríklad naskočiť aj tým jazdcom, dávať nejaké šachy, ale oveľa lepšie teda ten plán otvoriť to tými pešiakmi. Ale okej, to nemôžeme samozrejme to akože kritizovať. Dáma na A4, to je taká akože nuansa. No a teraz Wesley So robí také ako keby drobné chyby. On zahral F6 práve kvôli tomu, aby to pole E5 mal nejakým spôsobom pod kontrolou a keby tam skočil ten jazdec, tak ho môže vyhodiť. Prichádza D5, teda Magnus ide vlastne v tej línii, on to teraz nemôže brať, lebo je vlastne vo väzbe a snaží sa vlastne otvoriť celú tú pozíciu. No a Wesley So teraz tým kráľom zacúvava naspäť na C8, čo je jednak teda ustupuje z tej väzby, že môže toho pešiaka vyhodiť, zároveň je napadnutý aj tou väžou, ale možno mal ten Wesley ako keby zostať pri tom pláne a snažiť sa o výmenu vlastne dám a zahrať napríklad niečo ako dáma na A6. Dáma na A6 a vlastne teraz tú dámu jednoducho ťa vytláča, zároveň možno by mohol aj toho pešiaka potom v budúcnosti vyhodiť a stále ten kráľ vlastne môže zacúvať na to C8. Ale dobre, v ťažkých situáciách sa robia chyby, takže kráľ C8, no a prichádza E5, Magnus neberie toho pešiaka a vlastne úplne otvára tú pozíciu. Veľmi pekný postup, kráľ na B8, Wesley vlastne zabraňuje tej dáme ísť na A8 a tuto dávať nejaké šachy, takže dáva sa do takého ako keby obraného módu, AXF6, ale teda ten Magnus, opäť ja ho akože možno teraz budem trošku glorifikovať, ale veľmi sa mi páči, ako preniesol teraz vlastne hru na to kráľovské krídlo a hra je to ako keby na postupivého pešiaka. To je proste fantastické, ako on vie vlastne tú hru prenášať, jak tenisti proste, že zo siete na základnú čiaru a naopak. A toto on vie robiť extrémne dynamicky práve v šachu, ktorý na prvý pohľad môže sa javiť ako taká pomalá hra. Prišlo CxD5. F7, teda hneď akože ide dopredu, tlačí na pílu, dáva na F6, samozrejme snaží sa toho pešiaka zastaviť a jazdec na E5. Ten jazdec je krytý väžou a zároveň kryje toho pešiaka a zároveň vlastne aj tu môžu byť niekedy, ja to takto označím, nejaké také motívy, skočiť na D7, dať vlastne šach, je to kvázi vidlička, on by to musel teda brať možnosť toho väžou a už je to akože veľmi, veľmi nepríjemné pre toho čierneho. Prišlo veža H na F8, aby teda ten pešiak bol jednak zablokovaný a jednak aby ho ten čierny mohol zobrať. Zároveň tá veža na H8 zatiaľ nič nerobila. No a prišlo veža na E3. Opäť ako keby ďalší krásny motív, kde vlastne jednak sa môže pohrávať s nejakým takým veža na F3 niekedy. Samozrejme musí si dávať pozor na toho jazdca, ale ten motív je úplne iný, pretože ten Wesley So samozrejme hneď toho pešiaka likviduje, je ochotný aj vrátiť tú kvalitu naspäť, ale Magnus akože krásne využije práve toho v úvodzovkách schovaného kráľa, ide vežou na A3 a teraz vlastne spravil takúto batériu a hrozí jednoťahovým matom. Krásne, akože krásne jednoduché šachy, stále s tou hrozbou, že chcem dať mat. C6, robí si teda unikovú cestičku, dáma na A7, dáva šach si dáš dobre, až kráľ na C7, no ťažká voľba, ísť na C8, asi by to nebol úplne že veľký rozdiel, ale predsa len ten kráľ by tu mal možno trošku ako keby viacej nejakých takých unikových ciest, lebo teraz vlastne visí aj ten jazdec na E5 a plus teda ten kráľ potom tady to môže utiecť. Kdežto na C8, ten rozdiel je vlastne, teda na C7 je taký, že teraz vlastne môžu aj tuto nastať rôzne typy šachov. Prišlo veža na B3, priamo teda hrozí vlastne napríklad zobra, či už vežov alebo tou dámou na B7, teda Magnus stále toho jazdca nekryje, pretože ide priamo opäť potom mate. Veža na B8, musí to nejakým spôsobom riešiť toho pešiaka na B7, keď ho. No a teraz prichádza K
krásny, v podstate záver partie, veža na F3. Jazdec je stále ako keby nekrytý, ale to vôbec nevadí, pretože tá veža vlastne teraz ohrozuje vežu na F7. No a po dáma krát E5, veža na F7, šach. Teraz v podstate už je aj ten materiál vyrovnaný, ale vlastne ten čierny král sa dostáva úplne pod palbu bielých figur. Ustúpil. No a prichádza veža na F8 a to je koniec. Teraz sa Wesley vzdá, lebo v podstate kdekoľvek ustúpi, neviem, tak jednoducho vyhodíme tú vežu a bielý má proste o vežu viacej a úplne vyhrá tú partiu. Takisto by mu nepomohlo, vlastne nepomohlo by mu nič, dokonca sem keby išiel na C7, tak ešte to vezmeme, hop, a ešte dojde aj o dámu, takže to už vôbec nie. Krásny záver partie, čo dodať. Magnusovi sa to naozaj podarilo zase takou ako keby jednoduchou hrou, vyzerá, že naozaj on má chuť ako keby hrať tie šachy a že hrá ich už viacej ako keby tak pre zábavu, pre divákov, už všetky tie sny o majstrovstvách sveta a podobných si splnil. Takže môžeme sa tešiť na veľmi, veľmi pekné partie. Verím, že aj táto sa vám páčila. Ak áno, nezabudnite odoberať tento kanál, dať like alebo napísať mi odkaz do komentáru. No a teším sa na vás pri ďalších partiách. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.